OK, poďme si to povedať normálne. Úzkosť. Nie, nedrbe ti. Nie, nie si divný. A nie, neumieraš. Aj keď to tak občas kurevsky vyzerá. Úzkosť je ten stav, keď sedíš doma, nič sa nedeje a zrazu máš pocit, že sa ide niečo brutálne posrať. Srdce ide jak splašený kôň. Dých nikde. Myšlienky? Katastrofa. A ty si hovoríš, čo do piče sa deje? Tak poďme na to. Úzkosť nie je slabosť. Nie je to porucha. A už vôbec to neznamená, že si mäkký alebo že to nedávaš. Úzkosť je v skutočnosti extrémne prehnaná ochrana. Tvoje telo má bezpečnostný systém, taký vnútorný alarm a jeho jediná úloha je udržať ťa nažive. Problém je, že ten alarm je niekedy úplný debil. Spustí sa, aj keď žiadne reálne nebezpečenstvo nehrozí. Mozog si povie, niečo sa deje a možno som v piči. A telo ide, OK, boj alebo útek. Aj keď ty práve hore vajcami a len ležíš v posteli a scrolluješ mobil. A presne toto je úzkosť. A teraz to najdôležitejšie. Tvoje telo nevie, že si v bezpečí. Nerozlišuje medzi skutočným nebezpečenstvom a myšlienkou typu čo ak sa niečo stane? Pre telo je čo ak rovnako reálne ako realita. Preto cítiš tlak na hrudi, tras, slabosť alebo pocit, že sa ideš zosypať. Ale počúvaj ma dobre. Úzkosť nie je nebezpečná. Je nepríjemná. Je otravná. Vie ťa kurevsky vyčerpať. Ale nezabije ťa. Nespraví z teba blázna. A nestratíš kontrolu. Aj keď ti mozog tvrdí opak. Ten klame. A vieš, čo robí úzkosť ešte horšou? Keď s ňou bojuješ. Keď si hovoríš, motaj, musím sa upokojiť. Toto nesmie byť. Prečo to zase mám? Gratulujem. Práve si jej pomohol. Úzkosť sa nedá vypnúť hlavou, ale dá sa upokojiť telom. Keď telu ukážeš, že je v bezpečí, mozog sa časom pridá. Takže ak to práve cítiš, spomal dých. Zastav sa a povedz si, OK, toto piča pocit, nie realita. Si v pohode? Fakt.